na priateľskom zápase Spartakom Trnava sobota 17. februára 9:04 reálneho času. A žijeme, žltočierny, žijeme! Brankára. Prikoupili sme ze Celty Vigo. Situácia. Prebehni. Asi áno, ale... Meťu! To bola úplne jednoduchá akcia! Kde si... Kokos. Poď, čo z toho je, no. Áno. Dobre, Joži. Vypáte si teda dve trovky. Povedz aj ostatné náhrady, čo je tá malička. Robo, tento rozmýšľanie Meťo a nepochopím. Videl si, Jožo tam došprintoval loptu, úplne jednoduché, na 4 metry, aj tak sa dostal do offside-u. Tomu vôbec nerozumiem. Keby to bolo v behu, ale normálne stál. Že mu tam nebehol, lebo ešte pred 2 mesiacmi by mu zobral. To už bolo jedno, ak sa oni dohodnú. Ale dohodli sa podľa mňa správne, ale ten moment, že prevzal loptu Jožo, a vidí, že mu asi ide nahrať, čo, na čo iné to bolo a zostal v postavení o hry. Tomu nerozumiem. A z toho bola ináč protiútok skoro gól. Dobre. To je skoro jak so ženami, to myslenie asi nepochopíš nikdy. Však ho daj po čiare, no to je ono. Tak. Potláč sa, to je ono, poď, poď! Musíš. Musíš.
To si on fakt zigne, to je prvýkrát zigne, že máte ono, že o sebe nevie. Dobre. Dobre, roh, skoro vlastný. Poď, priprav si roh. Vydýchaj a priprav si roh. Čak, každý pod tlakom robí chyby. Pod tlakom. Akýmkoľvek tlakom. Poď, Juri! Ešte, poď! No! Ešte! Dobre. Hej! To sa dá odepáť! Doprava! Tam ideš. Dači, preskoči, poď. Počkaj tam! Idem zobrať nožnice! Dobre, bránka. On sa živí iný zlodejinami. Oj. 7 minúta. 8 naskočenej. 1-0. Poďme, chalani, poďme! Ahoj. Nevadí, hraj ďalej, poď! Už, to je ono. Už, dobre. Nevyšla. Mal to takú fintu, o ktorej som nevedel. Už to je ono. Až už ťukajte. Hraj! Dobre. Jeden krok stále. Radši náčaj, to správa.
Idete si radšej na čaj donútra, lebo nebude snívať. Úžo! Dobre, Šumak. To je ona. To je ona. Dobre. Už. Áno, je to počuť. Dobrá, Jožiň, ajdi, poď! Vytlač! Poď! Ešte. To je ono, a už! To je ona, dobrá! Toto bola dobrá. Juhu, prebratie. Poď, zrýchli! Poď protiútok, poď! Traja na dvoch, poď! Zrýchluj! Traja na dvoch sme boli. Dobre, poď, hraj, dobrá! Srba! Áno, trochu tak. Vyše. Dodo. Dáme diaľnicu. Ale. Pýtaj! Joži, poď Joži! Pýtaj! Pýtaj! Prázdna strana tu je. Dobre. Pekne, dobre, a poď. Nebuď tam. Pozeraj. Poď do súboja! Poď do ponuky, poď! Teraz sme ťu. Dobre. Pekne. Dobre, tam je to. Zákonč! Udri! Dajú na vranu. Udri! Skúsa som! Pod kontrolou, nemá pod kontrolou. Nemajú pod kontrolou. Čo to? Možno? Nemusel byť, lebo napríklad pri tom, čo bolo vyslovený offside, tunak bol hráč na strede, keď si všimol. Ale bol, asi bol, ale aj tak tam stal hráč. Ten zelený. Tak, dotlač ho.
Lopáť! Podstatné je, že sme na nich polovice dlhšie. Naskočil na 16. minúta. Stav je 1-0 pre domácich. Juro, nevadí, dobre. Dobre, poď. Dobre, a už. Sám. Zrychli, poď. Sám. Poď. To je zrýchli. A naspäť. Tu sú. Pomáj mu. Už. Stred hra. Stred hra. Kto tam je? Komplikovanejšie, ale prešla. Už! Dobre, poď! Poď ešte! Teraz! Komfort priestor mu dávaš! Vidíš to? To je ono, keby ešte skore zatlačí, ešte skore spraví tú chybu. Dobre, teraz dobrá pozícia. 17. minúte.